Každý vzťah se stane nudným, keď si s někým dlhší čas. Láska nie je pocit. Je to záväzok starať sa o túto osobu emocionálne, fyzicky a duchovne každý deň, bez ohľadu na to, ako sa práve cítiš. Ľudia sú v dnešnej dobe takí rýchli, že zahodia celý vzťah len preto, že sa veci skomplikovali. Tak toto nemá fungovať. Pevný vzťah si vyžaduje čas, prácu a úsilie. Nebude to vždy nádherne strávený čas. Šťastie je len pocit a pocity sú dočasné. Ak je to skutočné, budeš ich milovať bez ohľadu na to, čo cítiš. Buď začiatkom niečoho nového v tvojom vzťahu. Keď ti bude tvoj partner občas tak trošku liezť na nervy, miluj ho aj tak, pretože budeš chcieť, aby ťa taktiež miloval však. Musíš prejavovať bezpodmienečnú lásku. Nebuď hlupák. Láska je prejav vôle, ktorý si z našej strany vyžaduje neustále úsilie. Nestačí len milovať svojho partnera. Musíme venovať čas tomu, aby sa aj on cítil milovaný. Ak si sa dočítal až sem, napíš do komentáru 100. To svedčí o tom, že patríš k tým, ktorí skutočne dokončia to, čo začali.